Dobrý deň, vítam vás všetkých na tlačovej konferencii Progresívneho Slovenska. Ako viete, ako aj častokrát hovorím, mojím cieľom, našou ambíciou je vrátiť ľuďom na Slovensku nádej. Nádej, že politika sa dá robiť inak, že sa dá robiť civilizovane, kompetentne, odborne, bez hádok a bez chaosu. Že ľudia si nebudú musieť vyberať v tých najbližších voľbách iba medzi tým Matovičovým rozvratom, ktorý máme dnes, alebo extrémistami na čele s Ficom a s Uhríkom. V Progresívnom Slovensku na tejto vízii spolu so mnou pracujú špičkové odborníčky, odborníci v mnohých oblastiach. A ja som veľmi rád, že po tom, čo k nám vstúpil Štefan Kiš, sa Progresívnemu Slovensku pridáva aj ďalší špičkový slovenský ekonom. A ním je Tomáš Helebrant. Tomáš vyštudoval ekonómiu v Oxforde, v Londýne, pracoval okrem iného v Bank of England, v britskej centrálnej banke, v prestížnom think tanku vo Washingtone, publikoval vo svetových médiách a potom všetkom sa rozhodol vrátiť domov na Slovensko, aby tu pomohol pozitívnej zmene. Snažil sa o to na ministerstve financií v rámci útvaru hodnoty za peniaze, kde analyzoval najmä efektivitu našich sociálnych výdajov. Žiaľ, ako aj mnohých iných, aj Tomáša zo štátnej služby vypudil amatérizmus riadenia Igora Matoviča. Našťastie pre nás, našťastie pre Slovensko, Tomáš neopúšťa ani verejnú sféru, ani Slovensko. Naopak, rozhodol sa vstúpiť do politiky a ja som mu za to veľmi vďačný a veľmi si to vážim. Tomáš bude výraznou politickou tvárou Progresívneho Slovenska, bude pomáhať spolu s ďalšími a bude s veľkým prínosom pre náš tím, ktorý sa venuje ekonomickým a sociálnym otázkam a bude pripravovať náš predvolebný program. No a viac o tom povie už sám Tomáš a ja by som ho týmto chcel privítať v PS-ku. Veľmi sa teším, Tomáš. Je to super. Ďakujem pekne, Mišo, za úvod a ďakujem aj vám, že ste prišli. Dnes začínam novú kapitolu v mojom živote, aj keď v mnohom ide o pokračovanie starého záväzku. Už pri nástupe na univerzitu som si sľúbil, že svoje vzdelanie a skúsenosti raz zúžitkujem v prospech Slovenska. Po 10 rokoch analytickej práce v Anglicku a Amerike som tento záväzok začal plniť na útvare hodnoty za peniaze. Nerobil som si ilúzie, že ako štátny analytik budem robiť dôležité rozhodnutia. Táto výsada patrí političkám a politikom, ktorí na to majú demokratický mandát. Dúfal som však, že s rastúcimi skúsenosťami budem aspoň súčasťou diskusie. Pri aktuálnom ministrovi financií Matovičovi som túto nádej stratil. Nechcem však stratiť nádej ako takú. Stále chcem meniť Slovensko k lepšiemu. Preto som sa rozhodol vstúpiť do politickej arény a usilovať sa o túto zmenu ako politik v hnutí, ktoré má kvalitných lídrov a líderky, odborný étos a jasné hodnoty. Progresívne Slovensko nám dalo v osobe Zuzany Čaputovej najlepšiu hlavu štátu v ére samostatnosti a v Michalovi Šimečkovi aj prvého podpredsedu Európskeho parlamentu zo Slovenska. Naše hnutie priťahuje ľudí, ktorí sa vyznačujú odbornou zdatnosťou, empatiou, kultúrou správania a vyjadrovania, teda kvalitami, ktoré sú v slovenskej politike nedostatkovým tovarom. A nie len to. Progresívne Slovensko je pre mňa najúprimnejším obhajcom slobody a demokracie na našej politickej scéne. Tieto hodnoty nielen hlása, ale nimi aj žije smerom dovnútra. Bráni slabších a vylúčených, lebo rozumie, že tolerancia a rovné príležitosti odomykajú ľudský potenciál, ktorý prispieva k prosperite nás všetkých. A chráni životné prostredie, lebo vie, že dnešná prosperita nesmie byť kupovaná na účet budúcich generácií. Presne tieto hodnoty chcem v politike hájiť. V Progresívnom Slovensku sa budem aj naďalej venovať sociálnym a ekonomickým témam. Prinášam analytické zručnosti, úctu k vedeckým poznatkom a schopnosť premýšľať nad problémami v širších súvislostiach. Ponúkam Excel aj empatiu. Aby som nerozprával abstraktne, prosím, dovolte niekoľko myšlienok na tému podpory rodín, ktorá by nás mala spájať, nie rozdeľovať.
Je pravda, že rodiny s deťmi sú vo väčšej miere ohrozené chudobou ako celková populácia. Týka sa to najmä mnohodetných rodín a rodín samoživiteľiek. Je tiež pravda, že priemerný počet detí v rodine zaostáva za hodnotou, ktorú ľudia vyjadrujú v prieskumoch ako svoj osobný ideál. Boj proti chudobe detí a za naplnenie osobných reprodukčných zámerov potenciálnych rodičov sú dôležitými cieľmi verejnej politiky. Hľadanie riešenia by ale nemalo začať tým, že si nakreslíme okrúhlu sumu, ktorú chceme dať na každé dieťa. Často ešte s výnimkou tých menej zaslúžilých, ktoré nedostanú ani to. Malo by začať skúmaním príčin problému. Chudoba rodín s deťmi a nízka pôrodnosť majú spoločného menovateľa. Je ním konflikt medzi prácou a materstvom, ktorému stále čelí priveľa žien v našej rodovo nerovnej spoločnosti s podvyživenými službami pre rodiny. Tento konflikt vedie ženy ku kompromisom na oboch stranách. Pracujú menej a majú menej detí, ako by si želali a ako je štandard vo vyspelejších a progresívnejších krajinách. Riešenie by sa preto malo zamerať na zmierňovanie tohto konfliktu. Príkladom sú investície do kvalitnej a dostupnej starostlivosti o deti v predškolskom veku, alebo flexibilné formy práce pre rodičov malých detí a motivácie k intenzívnejšiemu zapájaniu otcov do starostlivosti o deti. Takéto opatrenia sú priamejšou cestou k vyššej prosperite a pôrodnosti ako nedomyslené riešenia v tzv. Rodinnom balíčku. O toto sa chcem vo svojej práci v Progresívnom Slovensku usilovať. O riešenia, ktoré sú založené na dôkazoch, nie na pocitoch. Na záver si ešte dovolím pár viet na osobnú nôtu. Stojím tu pred vami nielen ako ekonóm a politik, ale aj ako gej. Queer ľudia sú na Slovensku dlhodobo terčom vylučovania, nenávisti aj násilia. Matúš Horvát a Juraj Vankulič by vedeli rozprávať. Žiaľ, už nemôžu. O to väčšiu povinnosť prehovoriť a vzoprieť sa nenávisti máme teraz my ostatní. Preto aj z tohto miesta chcem jasne povedať, že odmietam snahu o vytláčanie LGBTI plus ľudí z nášho spoločného verejného priestoru. Odmietam prezumciu viny vo vzťahu ku queer ľuďom. Odmietam sa hanbiť a skrývať svoju prirodzenosť a odmietam. Odmietam sa báť. Ďakujem za pozornosť a odovzdávam slovo Lucii Plavákovej. Lucia, málo kto na Slovensku urobil a stále robí toľko pre našu komunitu ako ty a ja ti za to z celého srdca ďakujem. Ďakujem, Tomáš, za tvoje slova. Veľmi si ich vážim. A som veľmi rada, že si to práve ty, kto posilnil Progresívne Slovensko, nielen pre tvoj odborný profil, ale aj pre tvoju odvahu a osobnú integritu. Ponúkam Excel aj empatiu. Táto Tomášova veta presne vystihuje jeho aj celkovú sociálnu politiku Progresívneho Slovenska. A táto veta nás odlišuje aj od ostatných politických strán. Okrem zodpovedného prístupu k verejným financiám, totiž ponúkame aj empatiu k slabším, znevýhodneným a vylúčeným. Práve Tomáš zosobňuje obe tieto kvality. Vyštudoval na prestížnych univerzitách, takže nemožno ani na chvíľu pochybovať o jeho odborných kvalitách. No zároveň nikdy nestratil ľudskosť a schopnosť chápať potreby tých, ktorí v živote nemali toľko šťastia, aby sa narodili do podmienok pre dôstojný a plnohodnotný život. Pritom naň majú mať všetci rovnaké právo. Bez ohľadu na to, či sa narodili do solventnej rodiny alebo do rodiny vo vylúčenej komunite. Pretože skutočná sloboda nie je len otázkou občianskych práv či materiálneho zabezpečenia, ale formuje ju aj kvalita a dostupnosť verejných služieb, kvalita sociálnych vzťahov, prístup ku vzdelaniu, umeniu či prírode alebo miera dôvery v spoločnosti. Tomáš je veľkým obohatením silného tímu PS pre sociálne politiky, ktorý okrem mňa tvorí aj Beata Jurik, Simona Petrik či Ingrid Kosová. Dlhodobo navrhujeme opatrenia, predkladáme návrhy zákonov
A teraz to budeme robiť ešte lepšie. Ide nám o to, aby sme žili v sociálne citlivej a spravodlivej spoločnosti, rovnoprávnej a modernej európskej krajine. Ako v PS už dlhšie hovoríme, dá sa to. Tomáš, vítaj aj takto oficiálne v progresívnom Slovensku a veľmi sa teším na našu ďalšiu spoluprácu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ak nie sú žiadne otázky, tak vám opäť ďakujem za účasť a budem sa tešiť na niektorej ďalšej tlačovej konferencii progresívneho Slovenska. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Prosím, ešte otázka. Ďakujem za otázku. Toto sa vzťahuje trošku na to, čo som spomínal. Totižto tie platové medzery medzi mužmi a ženami sú spôsobené práve tým, že ženy často dlho chýbajú na trhu práce z dôvodu materstva, keďže nemajú jednak služby štátu, ktoré by zabezpečili starostlivosť o malé deti. A jednak preto, že na Slovensku je veľká rodová nerovnosť v tom, v starostlivosti o deti v domácnosti medzi mužmi a ženami. Na toto existujú indikátory a sme na tom fakt zle. Čiže práve preto som akcentoval tie politiky, ktoré by boli zamerané na poskytovanie jasličiek, škôlok vo väčšej miere ako dnes a aj opatrenia, ktoré by motivovali otcov k väčšej starostlivosti alebo účasti na starostlivosti o deti. Ďakujem. Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne za účasť a budem sa tešiť na ďalších tlačových konferenciách Hnutia progresívne Slovensko. A prajem vám ešte pekný deň.